Ahojte priatelia! Ak stále hľadáte vhodné miesto pre vaše podnikanie, tak je toto video určené práve pre vás. Dnes by som vám rada predstavila prémiové kancelárske priestory v centre mesta. Nachádzame sa na Žriedlovej ulici, kde si môžete prenajať ľubovoľný počet z vyše 40 kancelárií. Poďme sa na to pozrieť. Jedným zo 4 výťahov sme sa vyviezli na 4. poschodie. Pri vstupe vás privíta veľkorysý priestor reprezentatívnej recepcie, kde za vás preberú poštu, vybavia kuriéra alebo vás môže počkať včasný klient. Ako som už spomenula, v ponuke je vyše 40 kancelárií, ktoré je možné rôzne variovať. K dispozícii sú kancelárie od 5 m2 až po 11 miestne kancelárie o veľkosti 33 metrov. Ak ste jednotlivec a celú kanceláriu nepotrebujete, prenajmite si iba miesto pri zdieľanom stole, tzv. Coworking desk. Kancelárie je možné rôzne kombinovať, stavebne oddeliť, prípadne takúto trojicu kancelárií iba uzavrieť dverami s čipom. Veľkým benefitom priestorov sú aj tieto akustické búdky, ktoré vám zabezpečia 100% súkromia počas vašich telefonátov a meetingových callov. K dispozícii máte aj meetingovú miestnosť, ktorú viete využiť každý deň 2 hodiny v rámci zaplateného nájmu. Ďalším benefitom je vybavenie kancelárií nábytkom z ponuky podľa vlastného výberu. V cene nájmu sú započítané aj ďalšie náklady: používanie kuchyniek, toaliet, energie za kanceláriu a vysokorýchlostný internet. Ako klient Regusu viete využiť biznis salóniky nie len na Slovensku, ale po celom svete. Takže ak sa rozhodnete pre pracovné stretnutie napríklad v Prahe, stačí navštíviť ktorýkoľvek Regus v danom meste. Ešte stále váhate? Tak si príďte vyskúšať svoju novú kanceláriu na jeden deň zdarma. Mňa presvedčili. Presvedčia aj vás?